myslím, že tú výzvu príjmame. Dejo by s tým určite súhlasil. Tiško. Beer, I'm going for a beer. Beer, I'm gonna drink some beer. I like drinking beer. Lovely beer. Takže ja by som chcela vyzvať Dominika Halvoníka. Ticho! Ľudovita Frantu. A môjho dobrého kamaráta Zela alias Mariana Zelníka. A ty? Takže ja vyzývam Moniku Pecuchovú a mojich dvoch bráchov, Šaňa a Pepa. Takže už je len teraz na vás, aby ste dokázali to, čo my, ale nie, že mám to spraviť. Najneskôr do nedele. Takže vidíme sa. Takže myslím, že tú výzvu môžeme prijať. Čo som mal povedať? Yeah,